pods primed. Engaging orbital thruster. No maj, może na to, jak cię to pusti na to? Dobre, aby si nepadol do textúry. No je. Ideme vlastne ochraňovať zase tie oné. Aj. Tam nejaké gulometné hniezdo hore. Pustil som to. To sme ďatlen ešte aj nevyskralo pre istotu. To Tesla ich stíha. Strana obyčajne. Tam je ten, tam je Gatling a ona. Je to hotová? Dobre, za ďalšie. Môžete zabiť ona, tvoja vlastná elektrika?
Áno, áno, to je veľmi, veľmi časté. Mhm, dobre, pre istotu sa pýtam. To si dá veľkú obkluku, pre istotu. Keď pri nej ležíš, tak ťa nezabije. Mhm. No, prichádzajú z tejto strany. Gatling za stenou schovaný. Mhm. Nikto to rozbil, ale neviem odkiaľ. Musíme na novo našu nahodiť, hej? No. What the fuck? Okay. Nahodí si to? Hej, len povedz, kde to mám. Ja, to musíš padnúť, ale... Ja. Padím na tom. Hotovo. No hento je safe, tam je sentry, ne? Tu je, idú. Ó, oh, titán, titán, titán. Hotovo. Ja som... Jaj... Čo si stúpil na minu? No ja zabilo ma ten elektrický plony, tá Tesla. It's a petrolly streak, Jesus. Máme to. Mhm. Vezdíme tej oproti baterii, hej? Ja mám to bude trošku ťažšie. To obídeme. Jeno. Aha, tak toto funguje, OK. Máš potom muníciu. Mám potom railka nám ready. To je vec, ktorá one-shotne jednu heavy vec. Máme tu raketomet. Dobre, načerdenou. Oh, myslím si, že tu máme titána. Áno, je to titán.
Konečne. No. Moja Tesla sa zabáva. Okej. Okay. Idem rozmiestniť turety. Yep. Môžem to teoreticky spustiť. Môžeš. Prečo to hneď unstable? Pozor, Tesla! Pozor, Tesla. Viem, preto si dávam veľkú obchádzku. How'd you like to taste of freedom? Tagging location, southwest. Tak a dvaja sa mi to chcú žiaby liesť. Zmizni z mojej skaly. Hneď kritikali unstable. Sending in an eagle. Ako vážne. Idú hlavným chodom. Je zase Titan? Aha, Charger zrazu nefokusuje tú vec, ale mňa. Kto to len? Ja neviem spôsob, ako sa vyhnúť. Dobre, dorazil ma krík. On the way.
Išiel som priamo cez neho. Až ti žije? Už je dole. Som ho trošku rozjebal. Modulom, ako si mi hovoril. Kradem. Čo ti jebe? Môžem si robím jeden skurvený terminál. Kde je takto zvukená, kde sa to spúšťa? Vidíš to, že sa to spúšťa? No ja nikto to nespúšťa, ale idem to spúšť. No keď už si to... Už som to našiel. No. To by malo byť trošku jednoduchšie teraz. Requesting sentry! Idú stade. Tu sú zde veľa gatlingov. To slo tam ešte je, že? Hotovo. No jo. Ešte ti idú stade. Teraz musím... Au, oh, čo je to veľké? Ejha! Tam nájdem, tam je Tesla. Tak sa s nimi ja trošku pohrám. Trošku ich zabavím. Ešte budeš mať nejaké killy, ty? Čo sa domakujem do extraktu už? Už idem. Toto cez toho chargera? Nesiem ti chargera za sebou. Trafil som. Dobra. A teraz ideme tam, hej? Jo, jo.
som pošlapal po nejakých pičovinách a zničilo mi to mecha. Úplne. Je tu podozrivé ticho, čo sa mi nepáči. Už ich vidím, idú smer tamten. Darí ti. Odebal som sa vlastným granátom. Ja som ho mal odistený a čakal som, že kedy budú dostatočne blízko a nakoniec som sa odebal. A do ryba, rýchly, rýchly. Papa. So mnou. On mi pokazil Gatling. Aww. To škaredá. Ideš si niečo zobrať? Ja bol lepšie nájde nejaké sample rýchlo. Našiel som dva. Prvním na to. Titan. Čo zase? Pozor, granáty okolo teba! Pomáš, že tá kyselina nejde do lode. Tak zomrel. Pristúpil som Titan. Chudák. Chudák, no. Cíti sa trošku prešpikovaný. Ten ty tam mal veľké nožičky. Aspoň to mal rýchle. Cost level 38, fú. Už 12 levelov.
ešte mohli dať, že taký oný, že fakáč, vieš? Že by prišiel, že fuck off. I know I've been. Ľuška rada. Ale tak aspoň to, pre tú prdel, vieš? Takže, áno, chápem. No to by bolo odbytičovo.